A tak to vlastne aj srna, ale hlavne srniec, keď ho niečo vyruší, tak on nás obrekne. My hovoríme, že šteká alebo breše srn. Tento raz lesníci na odštepnom závode v Žarnovici takto nevysvetľovali deťom, ale práve učiteľom. Dialo sa to po prvý raz v priestoroch novovybudovanej učebne, určenej práve pre deti. Nápad lesov učebne ma napadol hneď v začiatkoch, keď som začala ako lesný pedagóg pracovať. Bolo to zaujímavé tým, že videla som niektoré lesoučebne na iných odštepných závodoch a vlastne dostať tie naše aktivity na jedno miesto bolo veľmi považovala som to za veľmi dobrý nápad. Keďže sa uvoľnili priestory na lesnom závode, bol už len krok k zriadeniu takejto učebne. A práve tento piatok za prítomnosti pozvaných hostí sa strihala páska. Máme tam rôzne skladačky, máme tam rôzne preparáty zvierat, preparáty koží, trofeje lesnej zvery. Máme tam semená, plody, púčiky, vlastne všetko, čo, s čím sa môžu deti v lese stretnúť. A nie len deti. Učebňa je vlastne určená pre všetkých od materskej školy až po dospelých. Navyše sa nejedná o typickú jednu učebňu, ale až tri miestnosti, ktoré sú naplnené až po strop. Keď sme zobrali celý Banskobystrický kraj, tak už máme v niektorých mestách a obciach lesoučebne, ale každá lesoučebňa je dôležitá pre ten región, pretože práve tam chodia tí učitelia a tie deti z toho okolia. Čiže je to zaujímavé a cieľom štátneho podniku je vybudovať na každom svojom odštepnom závode minimálne jednu takúto lesoučebňu. Dá sa povedať, že v nej môže prebiehať to učenie o lese, ktoré bežne prebieha v lese, ale my tu v priestoroch tejto lesoučebne ten reálny les nemáme, takže sme si pomohli tak, ako ste mohli vidieť. A učitelia v piatok nielen videli rôzne ukážky zariadení, prístrojov používaných v lese, rastlín, semien a živočíchov, ale aj živých dravcov a dokonca sa niečo naučili aj z pedagogického hľadiska, ako priblížiť a hravo vysvetliť fungovanie lesa. Sme na začiatku toho projektu, ktorý chceme. Vybudovali sme to vlastne bez nejakých veľkých finančných prostriedkov. Sú to prostriedky naše a som veľmi rád, že sme našli pochopenie i sponzorov, ktorí nám poskytli teda nejaké prostriedky na to, aby sme mohli takúto učebňu lesnej pedagogiky otvoriť, ale do budúcna určite chceme to rozšíriť, chceme vybudovať ešte jazierko, chceme vybudovať polovnícku časť, kde by sme vlastne priblížili tým deťom aj to polovníctvo, krmné zariadenia a celkové ostatné tie aktivity, ktoré vykonávame v rámci toho, že obhospodarujeme nielen lesy, ale aj tie ostatné činnosti, ktoré s tým súvisia.